My sme veľmi radi, že tento projekt má taký ohlas, aký má, že deti chcú športovať, majú záujem o futbal, o prehádzovanú, basketbal, čokoľvek a máme ohlasy aj od učiteľov, aj od riaditeľov, že to zlepšuje dochádzku a správanie detí. Tento projekt je tým pekný, že učí deti spolupracovať a potiera tie rozdiely medzi deťmi, či už vekové, alebo pohlavie, alebo etnicita. Dotácie poskytuje Ministerstvo vnútra. Projekt každý rok prechádza hodnotením Rady vlády a každoročne je projekt podporovaný a aj Rada vlády tento projekt veľmi podporuje a veľmi víta. Takýto športový projekt v rámci tejto prevencie je, pokiaľ ja viem, taký ojedinelý. Už potom sú to rôzne iné druhy sociálnej prevencie, čo beží na Slovensku a aj v Košiciach. Ja dúfam, že tento projekt ešte bude veľmi dlho pokračovať a že to bude mať stále lepšie a lepšie výsledky a ohlasy.